Zdravstvujte, vítam vás pri tutoriále 5 spôsobov ako zničiť CD disk. Tieto univerzálne pomocky, takže tu je vzduchovka z druhej svetovej, máme tu túto palicu, alebo pálku, okuliare, CDčko, to nesmie chýbať, fixka, špendlík alebo klinec, náboje a devinu, dajme tomu, zápalky, zapaľovať a kompas. No nič, ideme ďalej. Samozrejme, nemôže tu chýbať môj vzácny host a kamarát Metal. Prvý spôsob. Máme tu CD disk a bohužiaľ sme museli vymeniť náš klinec za kružidlo, ktorý sa musel náhle pribiť do desky na streche. Takže teraz príde Metal a opatrne zdvihne CD disk. Samozrejme svojimi gumovými rukavicami, ktoré šľohou máme tu záhradky. Zoberie kružidlo a opatrne nanáša tenké vrstvy. Nemusí sa s tým hrať. Koniec prvého spôsobu. Teraz je tu druhý spôsob. Máme tu vzduchovku, devinu s nábojmi a CDčko. Teraz príde profesionál na zbranie Metal, zoberie zbraň a strelí do CDčka. Vzduchovka je tu len pre každý prípad núdze. Dáva náboj dnu a tak nič, skúsime vzduchovku. Metal si ju nabije. Metal! Ty kreten! Mi je lepšie. Au. V každom prípade CDčko je polované. Tretí spôsob. Máme tu okuliare, sprej, CDčko a tento unikátny zapaľovač. Dobre, tieto staronové zapalky. Teraz príde Metal a nasadí si okuliare pre každý prípad núdze. Výborne, Metal. Teraz zoberie zápalky a dá mi ich do rúk. Zapálím ich. A teraz mi ich dá do rúk. A opatrne striekne na CD. Výborne, Metal. Máme tu pálku a CDčko. Teraz príde profesionál Metal, zoberie pálku a udrie poriadne po CDčku. Máme tu nový disk, z technických dôvodov sme ho museli vymeniť a túto centrofixu. Teraz príde Metal a popíše ho. Tak a teraz vám určite spustí Minecraft. Vám to nevíde, proste ho zlomíme.